Milí priatelia, chcel by som vás všetkých srdečne privítať na Dňoch európskej spolupráce. Som rád, že ste sa pridali k tejto iniciatíve, ktorá oslavuje už svoje 20. výročie. Spoločné hranice, spoločné záujmy je motto, ktoré spája tento rok ľudí po celom európskom kontinente. Je to príležitosť stretnúť našich susedov z okolitých krajín, porozprávať sa s nimi, podeliť sa s nimi o skúsenosti, pripraviť spoločné projekty a zblížiť sa. V Európe, ktorá by mala byť našim spoločným projektom, je takáto blízkosť dôležitá. Malo by nám záležať na tom, aby nás hranice nerozdeľovali, ale spájali. Aby neboli prekážkou, ale príležitosťou k prepojeniam a spolupráci. Aby sme dokázali využiť príležitosti, ktoré sa nám takýmito prepojeniami otvárajú. Programy Európskej únie, ako je Interact, dávajú možnosť preklenutia hraníc, zbierania skúseností a spolupráce. Práve tu v Bratislave a bratislavskom kraji by mala byť takáto spolupráca celkom prirodzená. Sme časťou spoločného priestoru, zdieľame s našimi susedmi nielen fyzickú, ale aj kultúrnu a historickú blízkosť. Vážme si toho, že Bratislava je v tomto naozaj jedinečná. Som nesmierne rád, že sa do tohto projektu zapojilo množstvo mladých ľudí. A to preto, lebo viem, že ste to práve vy, kto môže z takýchto projektov načerpať najviac. Prajem vám všetko dobré, príjemnú zábavu a veľa úspechov. Aby ste v svojom vlastnom živote a na základe vlastných skúseností zistili, že európske hranice nie sú prekážkou, ale príležitosťou.